Počúvaj, Sonia, si ty normálna? Som ti hovoril, keď ideš na pódium, nefetuj. Potom ťa tam klepe, a keby do teba púšťal elektriku, traseš sa tam, a všetci sa tam trasete, aké by ste mali absťaky, kurva. A ja to potom musím znášať. Ale Miško, to je umenie, čo si nevidel, ja som sa úplne snažila tancovať. Netrebni hovadiny, videl som, jak sa tam klepalo. Hovoril som ti, ten fet treba obmedziť. A hlavne, keď ideš na pódium. Všetci to potom vidia a ja mám problémy. A mňa teraz idú odvolať za tvoje pičoviny. Nervy mám jak kokot. Toto vás už nemôžem trpeť, lebo ty sa nevieš mestiť do kože. Ale Miško, veď som ti to hovorila, jak to je. Ja sa musím proste odviazať a vždycky si volá čo dať, keď idem tancovať, lebo ja vtedy sa tam vyžívam. Tebe to normálne preskakuje na tú lebeňu vytretú. Teraz ma idú odvolávať, no kde ja budem brať dotácie na tvoje blbosti? No? Však musíme to voľako poriešiť, kurva, nemôžem takto ja. Však nemôžem mať takéto problémy kvôli tebe. Sa normálne chovaj, daj si normálny slovenský krojak, normálny človek a tam si zaviskáš, tam môže skákať koľko chceš a nie sa trásť, aké ti jebalo na hlavu. Mišo! No áno, je to tak, však úplne si vymetená do prčic. A chcem sa rozviesť. No dobre teda. Nie dobre, ale áno, kurva, už sa nechcem vidieť na fetuanu.